Ahoj, volám sa Sheila a toto video bolo vytvorené s pomocou umelej inteligencie. V rýchlo sa meniacom svete osobných pôžičiek sú rýchlosť a personalizácia kľúčové pre poskytovanie výnimočných služieb. Tu prichádzajú na rad crowdy, chatboti poháňaní umelou inteligenciou. Integráciou AI chatbotov môžu finančné inštitúcie zvýšiť mieru konverzie, zlepšiť zapojenie zákazníkov a zefektívniť operácie. Zavedenie chatbotov do osobných pôžičiek má významný vplyv na zlepšenie efektivity spoločností. Tento trh sa vyznačuje vysokou konkurenciou a značnými nákladmi na získavanie zákazníkov. Akékoľvek oneskorenie v odpovedi na otázky potenciálnych zákazníkov môže viesť k strate ziskov. Chatbot môže poskytnúť personalizované odporúčania pri výbere úverových produktov, pripomenúť termíny splátok úverov a ponúknuť špeciálne podmienky pre verných zákazníkov. Ste pripravení posunúť svoje úverové služby na vyššiu úroveň? Nechajte Crowdy AI a chatbot viesť váš biznis k úspechu.